Čusík, busík, Peter Čusík. Ja som Nikolaj a vítam vás u ďalšieho videa. Prvého vlogu. Sme práve v meste a som na ceste domov, bol som na krúžku. Úplne v pohode, si tu chillujem. Idem domov, doma ma čaká môj kamoš, vlastne brat. A dneska mám na pláne točiť nejaký live streaming, alebo by som natočil nejaké videjko. Mám toho dosť na práci, takže nemám až tak pochybnosti. Možno ma vidíte takého čierneho, lebo dosť svieti slnko. To vidíte. No a je to proste, chillujeme si tam. Môj brat si chilluje doma, čaká na mňa. Ideme za chvíľku do colnice, tam tiež natočím videjko. A ja dúfam, že ten prvý vlog sa mi nejak vydarí, lebo viete, vlogy nerobím až také vtipné. Vlogy budem robiť vtipné, pardon. To predtým som sa pomýlil, tento vlog je taký dosť na prd, lebo ja vlastne je to prvý vlog, takže to bude trošku na prd. Inak chcem povedať, netočil som asi tak 2 mesiace, lebo som mal nejaké problémy s mikrofónom, ma nebolo počuť. Skúšam to a ak vidím nejaké video, kde ma nebudete počuť, tak fakt prepáčte. Fakt mi to dúfam prepáčite, lebo ledva sa držím na nohách. Počet odoberateľov je malý. No ale keď to už tak povieme, to OK. Takže toto by som mohol povedať, že práve okolo mňa prešla moja babka v aute. Nehovorím zase, že moja babka chodí na aute, ale je to len moje detko. Vlastne môjho otca. Oco. Som dosť unavený. Tento vlog je taký krátky, uvidím podľa toho, či ho vydám ho možno ho ešte nejaká zostriham a nejak poviem, že hovno a tak čus a teším sa na ďalší vlog. Bye!